Svet gastronómie dnes pečie bezlepkovú kakaovú roládu, na ktorú budeme potrebovať tieto ingrediencie. 1 vanilkový cukor, smotan na šľahanie, kryštálový cukor, kakao, pomleté mandle na múčku a 7 vajíčok. Najprv si vyšľaháme osobitne bielky a samostatne žltky s cukrom a 3 až 4 lyžicami vody. Tak postupne k ním pridávame namleté orechy, kakao a nakoniec aj bielky. Pripravíme si plech, ktorý vystelíme papierom a zmes nalejeme na plech a rozprestrieme cesto po celom plechu a dáme priec do vyhriatej rúry zhruba na 200 stupňov. Medzi tým, ako sa nám pečie cesto, si pripravíme šľahačkovú plnku, vezmeme smotanu na šľahanie a vanilku a vyšľaháme to na hustú šľahačku. Keď nám cesto vychladlo, tak ho natrieme šľahačkou, zrolujeme do rolády a dáme do mrazničky na 3 až 4 hodiny. Podávať toho môžeme so šľahačkou, prípadne ozdobené ovocím. Kakaová mrazená roláda je na svete a môžete sa na nej pochutiť. Dobrú chuť! Viac receptov na www.svetgastronomie.sk